Ahojte všetci. Dlho som sa vám neozval a preto vás vítam pri vašej týždennej dávke nízkeho kortizolu. Aktuálne idem anterior tréning, takže stehná, cicky, ramena, biceps, brucho. Už tu mám naloženú váhu na top set. Ešte k tomu zakomponujem tieto 1,25 kg kotúče, ktoré už veľmi dobre všetci viete, že musíte používať, ak chcete progresívne preťažovať. No a verím, že som vám chýbal, pretože som bol veľmi neaktívny a veľmi sa vám za to ospravedlňujem. No, mám aj valid výhovorku a to je to, že som mal maturitnú skúšku, písomnú ešte iba, takže nič nie je hotové. Takisto ako práca tu nie je hotová a preto sa ideme vrhnúť na prvý pracovný set. Som spoko. Krása. No nič, presúvame sa na ďalší cvik. Potom sa vám ozývam. Takže borci, druhý cvik sa ide pec deck. Poviem tu 2 pracovné sety. Natočím vám asi iba jeden, lebo koho by zaujímalo to isté dvakrát, nikoho. Mám tu aj opasok, aby som fakt nehýbal zadkom počas cvičenia. Ciciek. Mám tu naložený full stack. Ticový. Tak V. No, uvidím, ako to pôjde, verím, že to pôjde fajn. Hovorím, pojem 2 série, takže som na to zvedavý. Teraz je to jediný cvik, ktorý chodím na cicky. Všetky tlakové cviky som vyradil. Jediné čo, tak chodím flexiu ramena na vrchné cecky. No a ináč je teraz vo fitku strašne veľa mojich hejterov, mojich ops, všetci neprajníci. Dospelí chlapí, na ktorí majú so mnou problém, tak cítim sa tu taký úzkostlivý, ale čo narobím? Ukážem im, jak sa cvičí a jak má človek dobre vyzerať. Strašne som dúfal v progres, ale neprišiel. A priznám sa, nebol som 100% v zóne lock-in. No nič ľudia, tak ako všetky prekážky v živote, aj cvičením nôh si človek musí prejsť a vrátiť sa z toho silnejší. Preto
dokončíme stehna na predkopoch a venujeme sa dnes už iba vrchnej časti tela. Idem unilaterálne obidve nožky po jednej sérii a potom nás čaká už len tá zábavná časť, takže sa veľmi tešíme všetci. Možno aj ja budem o niečo energickejší potom, ako si prejdem týmto peklom. Ľudia, pred kopom poviem len to, že no, borci, ak som hovoril o mojich ops, tak na shoulder presse ste mohli vidieť jasný príklad. Proste chlapovi sa nepáči, že sa natáčam. Či brucho cvičil alebo nie, riešiť nejdem. Ale no minimálne úterák na tom stroji nemal a že každý jeden tréning takto vystrája chlapík, nevadí. Tiež by som bol deprimovaný, keby vidím mňa, ako sa mi darí. Jaj. Nič, ešte jeden set tu, 2 série na biceps a trošku sa ponáhľam. Tak rozmýšľam, či dám superset, ale asi nie. OK. Posledný cvik. Bicep curls bilaterálne. Idem na to. Vyhrením si rukav, aby som trošku dostal motiváciu a snáď to bude vyzerať fajn. OK, fajn. Pekné 4 opakovania. OK, posledný rozlúčkový set, brucho dneska skipnem a musím utekať na električku, ešte pozriem rýchlu pumpu, lebo však prečo pozeráte na toto video, keď sa vám tu nevyzlečím.
OK, Fajron. Verím, že stíham všetko. Dám teraz kroky, kardio. Utekam na električku a v Tatrách zasnežených sa vám ozývam, borci a borkyne. Zdraví vás Jan Tribula pri dnešnom vstupe. Poveternostné podmienky sú také, že čoskoro sa má otepliť a má byť 18 stupňov, prosím pekne. Takto na týždeň má byť 18 stupňov. Na Veľkú noc. No, veľmi ma teší toto počasie. Konečne mám motiváciu chodiť, proste kráčať temným, tajúplným počasím. Nie, akože fakt milujem sneh ľudia, takže toto je pík. No, tak mám už docvičené. Dnes sme išli anterior tréning, zmenil som si split na čisto anterior posterior rest. Toto som vám chcel oznámiť, že už nebudem cvičiť full bodyčka, lebo mi jednoducho prišli už zdlhavé a anterior posterior mi celkovo viac vyhovuje. Ak by niekto chcel vidieť celý môj split, ako ho mám rozdelený úplne do detailov, tak stiahnite si aplikáciu Lifta. Je úplne zadarmo, používam to už veľmi dlho. Tam si zapisujem všetky série, je tam môj split. Jediné, čo tam napíšte, je, že add friends. Napíšte tam Oliver Černák, no a budeme kamaráti budeme a dobré bude. Môžete sa inšpirovať. No, tak ja idem ešte trošku pokrokovať a veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes so mnou boli. Verím, že vám moje video spríjemnilo deň, že sa máte všetci krajšie a lepšie. Mne osobne veľmi spríjemnilo dnešné začanie deň, lebo viem, že niektorým z vás na toto pozeráte fakt s veľkou radosťou a keď môžem dávať ľuďom radosť, tak ma to teší. No, tak mal som práve trošku slabšiu chvíľku. Nie, som veľmi rád, ak vám môžem zlepšovať náladu ľudia. Takže budem v tom pokračovať aj naďalej, no a týmto sa s vami lúčim. Za mnou si ináč Vysoké Tatry, ale viditeľnosť nám nepraje. Takže majte sa všetci krásne. Veľmi pekne ďakujem, že ste si toto videjko pozreli a čaute.